Extrémizmus je od slova extrém po slovensky krajnosť. Väčšina našich vládnúcich v Slovensku, ako to vidím, chcela by nás presvedčiť, že extrémizmus je jednoducho zlo, zločin, hriech. Už pozrel som sa do 10. Božích prikázaní, je tam: pamätaj, aby si deň sviatočný svetil, nezosmilníš, nezabiješ, nepokradneš, nepreriekneš krivé svedectvo a iné. Ale 11. prikázanie, nebudeš extrémista, som tam nenašiel. Boh extrémizmus nezakazuje. No ale pozrel som sa aj do katechizmu katolíckej cirkvi, tam stojí: smrteľný hriech je krajná, extrémna možnosť ľudskej slobody. Smrteľný hriech je teda krajnosť, extrém. Kto žije v ťažkom hriechu, je extrémista. Pani Lucia Žitňanská, pán premiér Robert Fico, pani poslanci, a ktokoľvek. Ak páchate smrteľný hriech, povedzme, že ak znesvecujete nedeľu svojimi zákonmi, ak kradnete a ožobračujete ľud Boží, ak nechávate prelievať krv nenarodených a podobne, tak páchate smrteľný hriech a ste extrémisti. Páchať smrteľný hriech je extrémizmus, hovorí Boh prostredníctvom svojej cirkvi v katechizme. Hľadal som niečo o extrémizme aj vo Svetom písme a je tam, podobne ako v katechizme, uvedený druhý extrém. Hovorí sa tam: Ježiš, pretože miloval svojich, čo boli na svete, miloval ich do krajnosti, čiže do extrému. Ježiš Kristus je najväčší extrémista v histórii ľudstva. Keby vtedy platil váš zákon, Lucia, bol by ukrižovaný podľa zákona. Dnes by ste ho už ukrižovali, aspoň podľa vás, platne podľa zákona, ako extrémistu. Lucia, Ježiš vás tak extrémne miluje, že zomrel za vaše hriechy na kríži. Aj napriek tomu, že ho chcete prenasledovať za extrémizmus. Pani ministerka, pán premiér, pani poslanci, svojim zákonom o extrémizme budete musieť pozatvárať všetkých športovcov, lebo všetci sa usilujú o extrémne výsledky, všetci sú teda evidentne a v podstate extrémisti. Extrémna rýchlosť, extrémna váha, extrémne skoky. Takže ste týmto zákonom zrušili aj športové súťaže. Takže čakám, kedy tam nabehne vaše komando. Ježiš však vidí extrémizmus ináč ako vy. Lebo hovorí: kiež by si bol studený alebo horúci, takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, už ťa vypľúvam z úst. Horúčosť a chlad sú dva extrémy. Máte o tom pochybnosť, že sú to extrémy? Ježiš teda hovorí a odporúča, aby sme radšej boli extrémisti ako neextrémisti, čiže vlažní. Ježiš Kristus je za extrémizmus. Zaiste, nie za každý, ale vy ste proti extrémizmu ako takému a teda sa staviate proti Kristovi. Grécky proti je anti a z toho je antikrist. Ak ste proti akémukoľvek extrémizmu, tak ste jedný z antikristov dnešnej doby, lebo odporujete Kristovi Bohu. Áno, podľa Ježiša Krista je dokonca lepšie byť chladným, to jest prenasledovať kresťanov, ako to robil Šavol, ako byť vlážnym, to jest ľahostajným. Ľahostajnosť v dobrom, čiže neextrémnosť v dobrom mnohých našich ľudí zapričinila, že takýto diabolský zákon o extrémizme mohol prejsť cez parlament. Tí, ktorí takýto zákon schválili, učinili zločin. Ale vy, ktorých ľahostajnosťou tento zákon prešiel, ste ešte viac na mine.
lebo ste vlažní k pravde a Ježiš vás už vypľúva z úst. Pani Lucia Žitňanská, pán Robert Fico, pán Béla Bugár, pán Danko, pani poslanci a všetci ostatní, ktorí ste sa v tejto veci spriahli. Diabol je extrémne zlo a Boh je extrémne dobro. Podľa vás i jeden, i druhý ako extrémisti patria za mreže. A presne to je váš zločin. Že chcete Boha súdiť ako diabla. Že váš zákon súdi Boha za jeho extrémnu lásku ako extrémistu. Za to sa raz, ak sa nespamätáte, budete zodpovedať pred jeho spravodlivým súdom. Keďže dávate diabla a Boha na tú istú rovinu, preto je váš zákon, ako som povedal, zločinný a diabolský. Pani ministerka, nevydávajte zločinné zákony, ale robte to, čo máte robiť, slúžte spravodlivosti a nezadržujte ju. Lebo viem aj jeden konkrétny prípad, kde zadržiavate výkon spravodlivosti, kde zadržiavate výkon právoplatného rozsudku. Aj za tento váš hriech Ježiš Kristus vylial svoju krv na kríži, aby vám ho Boh Otec mohol odpustiť. Lucia, ja vás žehnám od všetkej moci satana a jeho démonov krížom najväčšieho extrémistu v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. I všetkých vás žehnám v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Nebojujte proti Ježišovi Kristovi. Nevyhráte. Pred 2000 rokmi Kristus urobil najväčší extrémistický čin v histórii. Lebo ako Boh sa vtelil, ako druhá božská osoba sa stal bohočlovekom. Za tento extrémizmus ho vtedajšia židovská vláda odsúdila. Veľkňaz mu povedal, zaprisahám ťa na živého Boha, aby si nám povedal, či si Mesiáš, Boží syn. Ježiš mu odvetil, sám si to povedal. Ale hovorím vám, odteraz uvidíte syna človeka sedieť po pravici moci a prichádzať na nebeských oblakoch. Vtedy si veľkňaz roztrhol rúchu a povedal, rúhal sa, na čo ešte potrebujeme svedkov. Sami ste teraz počuli rúhanie. Aj dnes, na čo sú nám svedkovia, keď máme predsa špecialistov na extrémizmus. Pravda? Áno, Krista ukrižovali za extrémizmus jeho lásky. Ale on tretieho dňa vstal z mŕtvych. A ja vám hovorím, ak chcete, prenasledujte nás, koľko chcete. Na konci časov nás Boh vzkriesí v Ježišovi Kristovi, s ním k večnému životu, k jeho večnej sláve. Hristos voskrese, i zmertvých smrti ju smrť poprav, i sušim vo hrobích život daroval.